Marco, štvrté. No tak ale poznáme sa? Osobne asi nie. To nebola dobrá otázka, Marco, škoda. Ale je zo Slovenska. Je Slovak, áno. A môžeme ho vidieť aj v súčasnosti napríklad v niektorom zo seriálov, ktorý beží na Jojke? Môžeme, áno. To bude niekto z mladých hercov. Je to Nemocnica? Aj Nemocnica. Aj Nemocnica. A keďže ten potlesk bol veľmi... Veľmi, veľmi. A môžeme ho vidieť aj v niektorom z nových slovenských filmov? Napríklad áno. V kine sme ho mohli vidieť? Mohli. Aj v hlavnej postave? Aj. Neviem, aj v Invalidovi? Aj. Gregor Hološka. Áno. Tak vidíš, ahoj. Nakoniec naozaj to, že sa nepoznáme, si myslím, že to bolo... A bravo. Naozaj. Teším sa, že sa poznáme. Ja som odpadol. Gregor, my si nemôžeme týkať. Áno, môžeme. Čau. My sa vidíme prvýkrát a veľmi som sa na toto stretnutie tešil, lebo ja som na ten film išiel práve preto, lebo jednak chcem vidieť, ako sa posúva slovenská kinematografia, ale povedali, Gregor hrá ako blázen. To musíš vidieť. A bolo to tak. Perfektné to bolo. Tak ďakujem pekne. No. Bolo to naozaj výborné. Fenomenál. Čerstvý naozaj. Člen činohry Slovenského národného divadla. Ano. Dovtedy Palarik. Bol som v Trnave do 2014, potom na voľnej nohe a potom som začal hostovať vlastne v Národnom divadle a od marca som členom. Rozbieha sa nová éra v živote, hereckom? Evidentne. Tak určite, no, tak akože prácu mám, takže som spokojný, no. Invalid sa ako hral? Invalid sa hral super, je pravda, že sa to aj dlho pripravovalo. Ten scenár vlastne, ktorý dával dokopy Tomáš Dušička s Marošom Hečkom, sa prerábal asi 10 krát, to znamená, že malo to svoj vývoj aj čas. Lebo a čo vlastne si tam bol, slabý neurotik, alebo čo potreboval? Lebo mňa ten neurotizmus strašne bavil tvoj. Akože stále sme sa nejakým spôsobom stretávali, požičal som si invalidný vozík, skúšal som si na ňom, čiže mal som dosť dlhý čas na prípravu, ale je pravda, že my sme to vlastne celé natočili za nejakých 23 dní, ale tá príprava toho filmu trvala minimálne rok a pol. Á, teda. To tak býva. S Godlom ste si sadli? Dobre. Sadli. Veľmi... Aj on o tom tu pekne rozprával, o tom, že to bola výborná spolupráca. Áno, veľmi dobre sa nám spolu robilo, takže... Gregor, koľko bola tvoja improvíza, tvoj vklad do toho? Koľko ťa pustili, Jonáš Karase, koľko ťa pustil vlastne? No, ono to vznikalo tak postupne vlastne. Ak sa prerábali tie scenáre, napríklad 2 mesiace predtým my sme sa stretli s Godlom v Prahe, čítali sme si to a do toho, keď mal niekto nejaký nápad alebo nejakú improvizáciu, tak čo sa im páčilo, vlastne to si Jonáš s Marošom zapísali, vyskúšali sme to, čiže takto sa to vlastne ruka v ruke postupne pripravovalo. Nebolo to naraz, že prišli sme na plac a tam, akože pripravovalo sa to. Super, super. Hráš vo filme, ktorý ešte len príde do kin a tam si hral takého chudáčiska. Áno. Teraz hráš mafiánka. To je vlastne ešte hudba budúcnosti, lebo tak však môžem prezradiť teda. Aha. Je to film o Černákovi. V podstate to budú 2 diely, jednotka a dvojka. Tiež tam budeš vkladať veľa svojho hereckého kúštu. Tak toto sú typy postav, že radšej ich hrať, jak žiť, no. Jasné, dobre. Tak keď už hovoríme o tom hraní, je o tebe známe, alebo teda možno ani nie, ale chcem, aby to bolo o tebe známe, áno, že ty si, a neviem, či to ešte stále robíš, aj veľmi dobrý klavirista. Klavirista? No akože, s tým by som bol fakt opatrný. Takže dobre, iba klavirista, nie je veľmi dobrý. No, počúvaj, pred Čekovským sa to ťažko. Že, či to skúša. To dobre, že si ešte pripomeň. To naozaj je už tak pase. No, tak nie, mali v rámci nejakých predstavení využili aj to, že som sem tam trošku pobrnkal na klavír, alebo som sa naučil napríklad trošku aj na harmoniku, ale bavíme sa o takých 3-4 akordových podmazoch, akože žiadna ekvilibristika, takže veľmi jednoducho. Akože. No, chodil som na základnú umeleckú školu na klavír, ale určite by som sa nikde nechválil, pozor, že som klavirista. Nie je tam praktické pokusy, prineste klavír, prosím. Pozor, a máme aj sparinga na tajči pre teba, lebo aj o tom vieme, tomu sa ešte venuješ? Tomu som sa začal venovať, aby som sa nejakým spôsobom hýbal, ma to zaujalo, tak chodím k Palkovi Mojsesovi aj s kamarátom, s Milanom Mikulčíkom, čiže klavirista nie som dobrý a v tajči som začiatočník. Výborné, ale sa to zmení časom. Ale bavíš sa pri tom. Áno, áno. To je to dôležité. O to ide. Tak nech ťa ešte často vídame jednak na scéne Slovenského národného divadla a potom samozrejme v televízii a v kinách. Gregor Hološka, náš tajný host. Ďakujem pekne. Toto bolo dnešné Inkognito. My vám veľmi pekne ďakujeme za priazeň a budeme sa tešiť opäť na stretnutie, možno už o týždeň na Jojke. Krásny večer. Uh-huh.
červené jablčko v očku ja mám. Koho rada vidím, tomu ho dám. Počkaj, vypijem si, bude to lepšie. Teba ja, Janíčko, veľmi milujem. Hoba! Tebe to jablčko z lásky darujem. A ešte raz. Teba ja, Janíčko, veľmi milujem. Tebe to jablčko z lásky darujem. Veľmi pekne. Ani sme nevedeli.